A toto nebolo nutné. Jasné. Mala som ťa nechať, aby si šiel sám a dolámal sa ešte viac. No poď. Poď. Pomaly. Tak. Pekne. Ďakujem. Čo je? Čo? Dobre. No, dobre. Lepšie? Au, poď. Fakt ma to bolí. Páč. Prečo sa smej? Naozaj ma to bolí. Tak neľutuj sa tak, veď neumieraš. Dáš si ešte? Budeš takáto tvrdá, jak svojmu mužovi? Od svojho muža by som najmä očakávala, že sa nechá presvedčiť na injekciu. Tak ma presvedčaj. Ty si neskutočný. No čo, máš tu masť? Áno, mám. No, tak to natrieme, nie? Ty ma chceš natierať? A kto iný? Ó, tak ty si fakt kamarát, nikdy ti to nezabudnem. No, dobre, šup. Á, počkaj, počkaj! Bolí ho to! Kríž, Prestaň! Dobre. A to stúd? Čo robíš, veď to sa môže iba trochu? No tak si ho natri sama. Aj tak sa už nevieš dočkať. To... Dobre, počkaj. Hneď som tu. Ty si to urobil na schvál. Neboj sa, tvoj frajer to prežije. Frajer? Nehraj sa tu na blbu, dobre? Krišo, čo sa deje? To je povedz ty. Čo ti mám povedať? Ty sa tu boskávaš s poňatým fízlom. Čo? To ti kto povedal? Ten slízky, zakomplexovaný hajzel, ja ho zabijem. Takže je to pravda. Krišo. Petra, kde si? Idem, nekvič.